Tak vám prajem požehnaný deň, milý Pán Ježiš Krista. Vítam vás, lásko Pán Ježiš Krista, že ste prišli počuť Boží hlas, Božie slovo. Myslel si, včera to bolo, alebo dneska ráno, som sa modlil. Som si tak uvedomil, že ako je dôležité, aby sme počuli, čo hovorí Boh, aby sme počuli Jeho hlas. Nie len raz za čas, ale každý deň ho musíme počuť, ten Boží hlas. Hlavne keď si pod veľakými tlakmi, alebo keď sa dostávaš do veľakých ťažkých situácií, keď skrátka je to veľká záťaž na teba, ty sa cítiš taký bezmocný, osamelý alebo slabý, sa cítiš. Vtedy je dobré počuť hlas Boží. Keď budete čítať tie žalmy, ten Dávid tam, on keď sa dostal pod veľaký tlak, on tam tých niektorých tých žalmov, tam najviac čo túži po čom, že aby počul jeho hlas. Že aby počul, že čo hovorí Boh do tej situácie, aby počul, že Boh je s ním, tak on sa potrebuje uistiť, že Boh je so mnou. Že Boh je pri mne, že on má túto vec, alebo túto... Že má, mňa má, a všetko to, čo je so mnou, čo sa týka mňa, že on má vo svojich rukách. Že ten žalmista, Dávid, on preto sa tam modlí, tý žalm, že on to potreboval počuť. A my vlastne potrebujeme presne toto isté, potrebujeme počuť Boží hlas, my potrebujeme počuť, čo hovorí Boh. A ja si spomínam, že keď som ja bol vo veľkých ťažkostiach, veľkých problémoch, tak ja som stále, len som toto počul, keď som kričal tak na neho, a som počul, neboj sa, ja som s tebou, ja sa postaram. Neboj sa, len sa neboj, len mi ver, buď so mnou, ja som s tebou, ja sa postaram o všetko toto. Lebo som mal také starosti, ktoré som ja nevedel vyriešiť krátka. Ja som nevedel, čo mám robiť. Alebo sa mi zdalo, nech urobím čokoľvek, tak to bude zle. A tak som takto kričal a mu povedal, neboj sa, ja sa postaram. Ja som s tebou, len sa neboj. Ver mi, ja sa postaram o teba, ja to mám v rukách. Priamo sa postaram. A to ma naplňalo takom pokojom a teda... Nevyriešil sa to tak, ako by som ja mal túžbu, aby som mal pokoj v duši, že tak hneď, aby sa to vyriešilo. Ale to trvalo určitý čas, ale vlastne toto mi stále Pán pripomínal, keď som na ňo volal, teda, že čo sa deje, čo mám robiť, či nemám robiť, neboj sa, ja sa postaram. Čo mám robiť, ale mi povedal nič. Ja sa postaram. Aj tak by som robil bazel. A preto my potrebujeme počuť Boží hlas. Preto je dobré vlastne, keď my počúvame Božie slovo, vieme, čo hovorí Boh, lebo viete, keď budeš chcieť počuť Boží hlas, keď budeš chcieť počuť, čo hovorí Boh, Boh ti inšie neodpovie len to, čo je napísané v Biblii. On v prvom rade ti bude toto hovoriť, čo je napísané. To on ti bude hovoriť, to je jeho slovo, to je pravda. V prvom rade, také čo, keď ty chcieš počuť Boží hlas, to nebude o neviem o čom, neviem aké slova, ale v prvom rade to bude počuť, že toto. To je napísané, toto. Toto hovorí Boh. Tebe teraz toto hovorí Boh. A preto je dobré vlastne to slovo počúvať, aby sme mali istotu, že keď ty počuješ ten hlas, keď ty vieš, čo hovorí Boh, ty to máš v srdci a vtedy tak Boh, tak keď ty kričaš mu v tej situácii, tak on vtedy to slovo tak je iné také, ako keď normálne, keď sa máš, keď máš všetkom pokoj. To slovo, keď ho počuješ, toto hovorí Pán, tak v tej chvíli to je ako živé volačo, že to je práve teraz toto som potreboval počuť, toto slovo. A keď si povedal v takých problémoch, ako som ja bol vtedy, tak ja som potreboval počuť, že neboj sa, ja to mám v rukách. Ja sa postaram. Všetky svoje starosti od mňa, ja sa staram. Ak ja verím tomu, že Boh chce hovoriť ku nám aj dnes, cez brata, tak otvorme svoje uši. Nebeský Oče, Ty si najvyšší, si najmocnejší, Pán. Nikto nemá takú moc, ako máš Ty, Nebeský Oče. Amen. Teď ďakujem za Syna Pána Ježiša Krista, ktorého si poslal, Pane, z toho Tvojho príbytku, tam, kde Ty si sám, tej svojej slávy, si ho poslal sem na túto zem. A on sa ponížil a prišiel a bol poslušný Syn. Nebúril sa proti Tebe a ťa poslúchal až na smrť. Tak ťa prosíme, aby si na dneska posilnil tak, ako Pána Ježiša Krista, Oče.
tak, že to všetko zvládol na svete, že ti bol poslušný, Pane. Mm. A tak aj nás, Pane, ozbrojil. To istou myslou, Pane. Mm. S tou myslou, ktorou mal Pán Ježiš. On ten, ktorý sa nemenil, ktorý bol stále poslušný, stále ťa miloval. Tak, ako bol pri tebe, tam u teba, aj tu na svete ťa miloval. Nezmenilo ho to, Pane. Nezmenilo ho svet, nezmenilo ho ľudia, ani diabol, nik a nikto, Oče. Ale ťa prosím, aj nás vyzbroj svojim duchom, svojou láskou, s tou poslušnosťou, ako bol Pán Ježiš tu na svete. Ďakujem ti, Oče. Prosím ťa, aby to nebola nejaká litera, ale aby to bol duch a život, Pane. Aby prišiel do nás, aby to v nás kráľovalo, panovalo, vládlo. Prosím, buď milostivý. A nech ten život, nech príde aj na ďalšie, aj na ďalších, Pane, po nás. A na tvoju slávu by to bolo. Mene Pán Ježiš. Amen. Amen. Môžem si otvoriť list Pavla Galatianom, 5. kapitolu. List Pavla Galatianom, 5. kapitolu. Prečítam od 16. verša. Ale hovorím, choďte duchom a nevykonáte žiadosti tela. Lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu. Lebo to sa jedno druhému protiví. Aby ste nerobili toho, čo by ste chceli. Ale ak ste vedení duchom, nie ste pod zákonom. A zjavné sú skutky tela, ktoré sú cudzolostvo, smilstvo, nečistota, nestudatosť, modloslužba, čarodejstvo, nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnevy, vraždenia, rôznice, sekty, závisti, vraždy, opilstva, hodovania a tomu podobne. Čo vám predpovedám, ako som už aj prvú povedal, že tí, ktorí robia také veci, nebudú deti Božieho kráľovstva. Ale ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Voči takým veciam nie je to zákon. A tí, ktorí sú Kristovi, ukrižali svoje telo s jeho žiadostiami a vášňami. Vášňami a žiadostiami. Ak žijeme duchom, duchom i chodme. Nebuďme žiadostivi prázdnej chvály, navzájom sa prizývajúc. Jedným druhým závidieť. Amen. Pán mi dal toto slovo na srdce. Viete, teraz stále to pripomínam, tie posty, viete, čo sme mali. A v tých postoch, keď som mal ja určitý deň postu, tak som tam všimol takú zvláštnu vec, že Pán Ježiš, čo upozorňuje nás, vlastne ako učeníkov, čo on hovorí, že diabol prišiel na to, aby kradol, aby teda zabil, aby zničil, viete, tie ovečky, ktoré patria Ježišovi, takže to naozaj vlastne bola pravda. Viete, že to, čo Ježiš hovorí, upozorňuje ľudí vlastne, aby sa modlili, alebo aby bdeli, alebo čokoľvek, čo Pán Ježiš hovorí, tak vždycky to má svoj dôvod, význam to má, že on to hovorí, lebo vie vlastne, prečo to hovorí. Pozná toho, ktorý on stvoril. Viete, pozná, aký je diabol. Vie, o čom mu všetko ide. Viete. A keďže ho pozná, tak on to znamená poznať, že on má prečítané proste diabla. On pozná, vie, čo on je, čo je schopný, čo nie je schopný. On toto všetko vlastne o ňom vie. A preto, keďže o ňom toto vie a zvíťazil nad ním, tak on nám môže vlastne dať radu, aby si aj ty a ja nevošiel do jeho pasce, alebo nebol od neho zničený. Nebol zničený až takým spôsobom, aby si že nevyznal ten hriech a nemohol by si vojsť do kráľovstva Božieho. Ale Pán svojou láskou ti ukazuje aj s tým svojím slovom, že keď urobíš ale toto, tak on na teba nebude mať moc. Keď nebudeš chodiť podľa tela, sme čítali, že aké sú tie žiadosti tela a preto tam je napísané, pretože sa to sa Bohu nelúbi, keď človek nie, že to nemá, pretože každý človek to má, ale keď tomu je viac poslušný alebo keď tomu otročí, keď on nie je slobodný, keď ho to vedie, nie je duch Pána Ježiša ho vedie, ale že ho vedie to z toho jeho telo, tie žiadosti, tie myšlienky vlastne ho vedú. Nie je dobré, z tela ho vedie tie myšlienky. Nevedú ho myšlienky, o ktorých Ježiš hovorí, že tie jeho myšlienky sú duch a sú život. Tie jeho informácie, to jeho slovo, čo on učí. Ja vám to preto chcem povedať, pretože vidím, viete, keď som mal jak post, ten určitý deň, že ako diabol útočil. Viete, a možno vy ste to mali určite, ale ja som tak všimol na sebe, že ako diabol útočil. Viete, že on nechcel mi dať ani vydýchnuť. Viete, to začalo to ráno, keď sa modlil, už pri tej modlitbe som mal kadejaké útoky, viete, taký tlak. Viete, a aj keď som mal ten tlak, ja som sa napriek tomu tak zaprel s tým, že som sa tak začal radovať, že Pane Ježišu, možno necítim teraz takú pohodu, taký relax, viete, že taký kľud, možno cítim také niečo také zlé, taký tlak. Nevedel som to tak opísať. Pán, ja verím, že ma rozumel,
Ale tak som mu to vlastne dal a začal som sa strašne radovať. Viete. A takto som išiel aj do tej roboty. Potom v robote vlastne, čo inokedy to tak vôbec nebýva, že tam by som mal nejakú takú ťažšiu robotu, čo by som nevládal urobiť, tak do tej, čo tam nemal už nejakú rok, som takú robotu nerobil, tak teraz mi dali takú robotu. Rovno tedy, keď som mal vlastne ten post, keď som sa tak modlil, som sa radoval, že Pane, keď to je takto, tak príde víťazstvo a potom príde toto. A tak som to začal vyznávať, kade čo možno, čo som mal na srdci. Nielen svoje, ale aj to, že tých bratia a sestry, čo sú v tých postoch, že oni zvíťazia určite a že potom príde toto, a aby ich teda posilnil a teda aby boli silní v tom, aby teda premohli vlastne to slovo a tak ďalej. Ale keď som vlastne toto tak rozmýšľal, teda som sa modlil, viete, tak čím viac som sa aj modlil, čím som sa tak radoval, tak tým väčší vlastne útok na vlastne na mňa. S tými rôznymi situáciami, okolnostiami. Viete, také najväčšie, čo bolo z tohoto všetkého, bolo vlastne to, že raz som išiel na aute, viete, na návštevu k Sokrovcom a viete, doteraz sa mi nič také nestalo zvláštne, keď som aj išiel na aute, že by som až takto vlastne dopadol. A ako som vlastne išiel, tak som išiel veľmi pomaly, viete, nie som ani rýchlo, že som pomaly a keď som už vlastne zastalo, tak auto vlastne tak zastalo. A keď zastalo, tak potom nič, všetko som mal zastavené, ale sa pohlo a stále išlo. Viete, nezastavilo sa, keď som stál, najprv som stál, normálne som vlastne teda zaradil, že idem vlastne už inám, ale ono ako by zastavilo, tak ja neviem, čo som vlastne s kolesami volal čo, a vlastne celého ma akoby otočilo s bokom a som vlastne vrazil vlastne do stromu, tam, kde vlastne mám kufor. Ale ja vám to preto teda hovorím, nie aby ste mali nejaké trápenie alebo čo s týmto, ale pretože viete, myšlienky mi kadejaké prichádzajú. A že ťa Boh nechráni. Viete, a ja som to všetko, ja som hneď zbadal, že diabol vlastne, že hneď ako začal útočiť. Viete, a hneď ešte počas tej jazdy, ako som mal, tak už aj tam cel volá, čo aby som povedal, áno, teraz ten Boh to mnou nebol, alebo teraz proste ma nechránil, alebo proste nejaké zlé myšlienky vlastne mal na Boha. A ja vám to teda preto hovorím, pretože vidím, že tie posty vlastne, že mu vadia. Viete, že každý to teda postí a naozaj to nemyslí tak, že len tak sa začnem postiť, aby som pekne vyzeral, aby som nepribral, alebo tak, kto to hovorí o sebe, proste alebo kvôli zdraviu, lebo niektorí kvôli zdraviu, viete, aby neboli chorí, alebo tak, ale že kvôli tomu, že ja chcem, aby sa o to stalo, že Boh sa priznal k voláčom, za čo sa modlím, alebo čo, po čom túžim, teda. A keď máš vlastne tento post, všetko ostatné diabol ti nehá. Aj by sa postil aj za stravu, že aby si bol zdravý, nehá ti, dovolí ti, aby sa postil za čokoľvek, ale keď sa postí za niečo, čo je Božia vôľa, čo teba naučil Ježiš, tak to už mu začne vadiť. A potom začne robiť veci, ktoré sa tebe nelúbia, alebo ktoré tebe ako človekovi, ktoré teba budú trápiť. A teraz, keď ty nebudeš v duchu, tak vykonáš žiadosti teba. Pretože máme napísané, že keď nejdeš duchom, tak ty vykonáš žiadosti teba. Pretože nejdeš duchom, nemá ťa duch chrániť. Teda tá vláda ducha svätého, tak ona tam nie je taká, ako by mala byť. Preto aj veriaci majú problémy, aj keď sú veriaci, pretože tá vláda svätého ducha nie je v nich tak, ako by mala byť. Duch svätý tam je, ale tá moc, viete, tá moc ducha svätého tam musí byť upevnená. Alebo tam musí byť zakotvená tá moc. Nemôže tá moc byť tak, že teraz mám a potom o niekoľko hodín nemám, že proste zhreším alebo čo sa stane. Ale ten učeník, ten, ktorý sa učí, on sa učí zotrvávať tej moci Ducha Svätého, zotrvávať tej láske, tej poslušnosti Pána Ježiša Krista, že on chce byť poslušný stále, furt. On robí všetko preto, aby nebol neposlušný, ale bol poslušný. Lebo to robí syn, dcera Božia, aby sa ľúbil tomu otcovi, tomu vládcovi, tak on robí všetko preto, aby sa mu ľúbilo, poslúchalo, tak on ide podľa toho, čo sa mu ľúbi, vlastne tomu stvoriteľovi, otcovi, Bohu. A takisto aj Pán Ježiš. Pán Ježiš, aký bol na tomto svete, viete, bol v tom tele, určite na ňo prichádzali tie myšlienky, kadejaké zo sveta, viete. Preto hovorí, že moja duša je teraz rozrušená. A čo mám povedať? Oče, vypustí ma z tejto hodiny, a však práve preto som prišiel v tej hodine, oče, oslal svoje. Takže tam vidíme, že aj Pán Ježiš mal kadejaké také, že myšlienky na ňu prichádzali kadejaké. Viete, že možno prichádzali také myšlienky, že aby nenaplnil tú vôľu Otcovu, že aby netrpel, tak aby sa od toho stiahol. Viete, a možno kopu iných myšlienok mu vlastne išlo, viete, na ňu, čo my možno nemáme tam napísané, ale to nebolo také jednoduché. Viete, my máme napísané v Biblii, čo je najdôležitejšie, čo nám môže najviac priblížiť to, aby sme mali dobrý vzťah s Pánom, my, ty, ako človek, vlastne s ním. Ale to ostatné, čo ešte Pán musel vytrpieť,
tak to vie len on sám. Viete? Ale ty, keď ho poznávaš, alebo keď chceš vedieť viac, keď máš tú myseľ rozšírenú, pretože ho ľúbiš a chceš o ňom vedieť čo najviac, tak ty tam už uvidíš podľa svojho života, podľa tých svojich skúseností, že to Pán Ježiš nemá len také jednoduché, také ľahké. Že zo pár útokov, zo pár myšlienok. To bolo strašné, čo bol vyvíjane tie tlaky vlastne na Pána Ježiša Krista. Ja vám to teda len preto hovorím, pretože si to uvedomujem sám na sebe, že ja naozaj, keby som nebol, keby on bol čo nerobil, ja neviem, čo to nevidím, čo on robí, ale keby on bol čo nerobil, ja už by som dávno, ja neviem, čo robil, ale hrešil by som. Viete? A ja vám to teda preto hovorím, pretože tam máme napísané, že aké je ovocie ducha. A že ten duch, keď je s tebou, tak ono aké ovocie prináša. Viete? A tam máme napísané, že to je láska, radosť, pokoj, zoriavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotu a zdržanlivosť. Proti takým veciam nie je to zákona. A tí, ktorí sú Kristovi, ukrižovali svoje telo s jeho vášňami a žiadostiami. Ak žijeme duchom, duchom my chodíme. Takže vlastne tí, ktorí sa učia od Pána Ježiša Krista, tak oni sa učia to, aby z tých žiadostí tela, aby z toho, čo boli kedysi tmou, aby sa stali svetlom. A to znamená, sa učia všetko preto, aby už robili alebo zostávali tomto tej vláde Ducha Svätého, tej poslušnosti Ducha Svätého. Lebo Duch Svätý, veď teraz nemáme Pána Ježiša Krista takého fyzického, že ho môžeš vidieť, chytiť ho z rukou a neviem, nejako ho držať, ale teraz môžeš len tak zažiť prítomnosť Pána Ježiša Krista alebo tvojho Otca do môjho, len z toho Ducha Svätého, ktorého Pán Ježiš povedal, že ja ho pošlem. Viete, a že vás On naučí všetkému, On vám pripomenie všetko. To On, všetko Duch Svätý, Pán Ježiš vždycky ukázal vlastne na toho Ducha Svätého, že On bude s vami, neopustí vás, aby ste boli sirotami. Prídem k vám. A to hovorí o tom Duchu Svätom, že On vlastne bude s nami. A ten Duch Svätý, On nebude nejako, ja to viem podľa seba, nikdy nebol so mnou vtedy, keď som zrešil, že som nechcel od toho odísť, od toho, že som zrešil. On vtedy prišiel, ten Duch Svätý, keď som ja padol na kolena, začal som plakať ako malý chlapec, viete, ktorý, ja neviem, čo utrpel niečo zlé, viete, tak vtedy len prišiel Duch Svätý. To viem podľa toho, že ma napadla taká láska, taká radosť Bohu a ja som vedel, že toto není zo mňa, toto není moje. Toto je volačo, čo mi priniesol Duch alebo Boh, čo mi vlastne dá. A to mi dáva On, nie ja. Keď ja sa tak uvedomoval, aj keď komórke stáleš, keď som k nemu prišiel, on ma vždycky prijal. Viete, on vždycky ma tak uchopil so svojou mocou, ten Duch, že som vedel, že teraz, že proste, že všetko, čo som aj možno bol nejaký, všetko do mňa odišlo. Viete, že proste, že to zmizlo, že to Boh volačo urobil teraz. A potom som cítil takú, tak mi to vadilo, keď on mi tak odpúšťal a som stále hrešil a nadával a preklínal a nevedel som znášať zle. Viete, že mi to veľmi vadilo. A tam sa modlil stále za to isté dokola. Pane, daj, že nerobil hanbu, aby som ja mohol ísť tej tvojej láske, aby som bol poslušný, aby som nerobil hanbu. Pane, ešte nerobil hanbu. A nejak nechcem robiť hanbu. Však si mám zachrán, však si toto pre mňa urobil. A ja som takýto. A Pán vždycky, napriek tým, že som ťa tak kričal, kým modlil som sa, vždycky mi dával vlastne tú, necvať, že lásku, ale tá duchovná moc tej lásky, tak vlastne vždycky ma tak akoby, že ja som vnímal, že som taký prijatý. Že nie som neprijatý, že som prijatý, že proste patrím vlastne nie. Lebo človek, keď si tak vypočuje, že láska, že má lásku, tak možno niekto tomu neporozumie, že čo je to láska. Láska to je moc Ducha Svätého, to je život Boží, to je nejaký život, ktorý nemá človek len tak sám od seba. Keby sme pozerali na lásku telesnú, tak to je vášeň. To je túžba po niekom. Viete, to je vášeň. Ale veľakrát človeka to míri, vášeň takáto, a láska vlastne tá Božia, ktorú Boh vlastne dá. Pretože Boh nemal nejaký pocit, alebo také voláčo, čo sa týka telesného, ale Boh on túžil po záchrane. A tomu sa hovorí láska, že on chce, aby človek žil na veky, aby človek zostal. Aby ho nepremohla smrť, tma, alebo niečo zlé. A to je láska, to je starostlivosť, to je niečo, že niekomu vadí, že niečo sa tebou zle deje. A on to nechce, on to chce zastaviť, on to chce zničiť. A toto je vlastne to, čomu sa hovorí vlastne láska. To je to, že Boh ťa miluje, preto poslal vlastne toho syna, Pána Ježiša Krista. Lebo nevidel iný spôsob, nevidel nič sa nedalo urobiť pre človeka, len tak, že mohol niekto z neho výjsť, niečo sveté, niečo dokonalé, niečo dobré, a on, ono, čo vyšlo z neho, tak to mohol urobiť to, že bolo obeť za hriech celého sveta. Za hriech, za to, že oni mali mať smrť, skazu, zlo proste. Tak toto bol jediný spôsob, ktorý Boh našiel,
ako záchranu pre teba a pre mňa. A veľa ľudí sú dokonca oklamaní, že toto je láska. A potom väčšinou tam prichádza potom to, že je taký možno nervozita, alebo proste niečo také, niečo zlé, že ten človek začne hrešiť. Vieť, možno aj je veriaci, ale začne hrešiť, pretože on si pomýlil vášeň alebo niečo také telesné s tou láskou jeho, ktorú Boh vlastne dá. Ja vám to preto teda hovorím, pretože to telesné nás oberá po tom, čo dáva Boh. A to, čo dáva Boh v prvom rade tebe a mne, to je to, aby si bol ty poslušný, aby si poslúchal jeho slovo, aby si poslúchal to, čo on hovorí tebe. Tie prikázania, ktoré ti dal, čo je najhlavnejšie, to sú jeho tie prikázania, čo on Ježiš hovorí, že milujte sa navzájom. Tak som vás ja miloval, aby sa vy tam milujú navzájom. Potom poznajú všetci ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Takže nepoznajú ťa, že si učeník vtedy, keď budeš neviem čo robiť, len keď budeš mať lásku. Keď budeš milovať vlastne tých, ktorí tiež milujú vlastne Pána Ježiša Krista, ktorí tiež milujú poslušnosť, aby boli poslušní vlastne Ježišovi Kristovi, ktorí nemilujú tento život na tomto svete, ale oni chcú byť s Bohom. Oni chcú ísť tam, oni chcú ísť domov. Týchto vlastne máš milovať a nielen ich, ale sa to má rozšíriť po tom stade, kde je toto, aj inde. Aj tých nepriateľov máš milovať. A to sa malo teda vlastne rozšíriť. Ja to teda preto hovorím, lebo vidím potom, že potom človek, ktorý to porozumie alebo teda to príjme, tak je pod takou duchovnou ochranou. Že môže sa musíte veľa vecí diať. Stať sa môže, hoci čo. Ako ja, viete, s tým autom, že som mal tie myšlienky, ktoré som narazil, utrpel škodu alebo proste čokoľvek. Ale videl som za tým to, že hneď tam ten Duch Svätý nastúpil a hneď som mohol povedať, že odíď odo mňa Satan. Alebo nie, Boh je dobrý, on sa mňa postará. Lebo viete, najprv mi zhaslo auto, nič mi nešlo, keď som narazil toho strohu. A keď som sa domodlil, že keď som išiel tak proti tomu, viete, to bolo tak pri ceste, pri takom strome, a ja som nič nerobil, som sa začal hneď vlastne modliť, že Pane, teraz toto rukách tvojí a pomôž mi, urob voláča. Viete, a ja som si myslel, že už sa nedá nič robiť, že musím teda vystúpiť a proste zahňať pomoc nejakú a tak. A viete, a potom mi pán ukázal, že zapni s tým kľúčom, že, no, že naštartuj túto auto a choď domov vlastne, že pokoj. A tak som zaštartoval to auto, zrazu mi celé auto začalo svietiť, viete, aj svetla, ktoré som nezapínal, hore som mal nad auto, aj to mi začalo svietiť. Všetko bolo normálne a mohol som vlastne odísť do mňa. Ja vám to teda preto hovorím, pretože ja verím tomu, keby som nedával pozor, alebo sa nemodlil za to, tak verím, že by som zaprel Pána Ježiša Krista. Veď keby sa mi stalo, nemodlil by som sa, alebo nerozumel by som tomu, čo on hovorí, čo ma on učí, a nemal by som to v hlave, v srdci, neodmýšľal by som o tom, tak to nedalo by sa byť verný, viete. Ale to je tá milosť Pána Ježiša Krista, že tá milosť, ona tebe a mne vo mne zostáva, to je to slovo jeho, ono v tebe zostáva, a to slovo ťa potom chráni od všetkého zlého. Ono ťa chráni pred tými útokmi, tak ťa chráni, aby si nezaprel svojho Pána. Aby si nepovedal, ja ho neznám, ja ho nepoznám, on so mnou není. A popri tom, možno predtým si hovoril, však ale on je so mnou, on sa ku mne priznal, ma miluje, on je môj Pán. Ale keď sa voľačo ti zle stane, tak potom a kde je teraz ten Boh? Kde je, viete? Ale viete, ja som tam musel tiež tak zaprieť a povedať, Pane, ty si so mnou, aj keď som teraz sa toto stalo. Ty si so mnou, ty si ma neopustil, ty nie si od mňa teraz ďaleko. Viete, a vtedy, keď som toto takto povedal, je to som naozaj normálne povedal, keď tam som nikto nebol, tak to povedal, že ty si so mnou, lebo je napísané, že ty ma nikdy neopustíš. Viete, a keď som toto povedal, tak viete, ešte viac ten diabol, čo je také myšlienky, akadiaké, či je to možné. A ja vám to teda preto hovorím, že viem, že ten Duch Svätý ako začal hneď reagovať. Viete, a podľa toho viem, že Duch Svätý, on každého človeka volá do tej školy nie takej telesnej len, ale do tej školy, ktorú má on. Viete. Pán Ježiš hovorí, že on nás naučí všetkému, to znamená, on vás bude učiť. On bude váš učiteľ, ten Duch Svätý. Duch Svätý ťa naučí, čo je to láska, radosť, pokoj, zhojavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krutosť, zdržanlivosť. On ťa to naučí, čo to je, čo to znamená, ale potom, aby si to ty dodržiaval, aby si to vedel aj ty takto vlastne mať a dávať to, proste žehnať týmto vlastne človeka. S týmito darmi Ducha Svätého. Pretože toto, čo tu máme, to ovocie ducha, to je pre teba, pre mňa, to sú dary. To je niečo, čo nedostaneš od nikoho. To ti nikto nedá len tak, aby si mal lásku, aby si mal radosť, spokoj, zhovývavosť, dobrotu, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. To ti nikto nedá. To sa nedá získať len tak. Viete, veľa ľudí to sa snaží, že ja to takto získam a takto to získam. A to sa nedá. Jeden môj taký priateľ, kamarát,
viete, tak on veľmi chcel byť verný svojej žene. Viete, on s ňou nie akože zobrať jej nič, ale veľmi chcel byť vlastne byť jej verný, pretože on ju ľúbil, ale tak podľa seba a myslel, že keď bude toto robiť, že jej bude kupovať drahé darčeky, viete, a nejaké veci, keď bude robiť, tak tedy jej bude verný. A potom zistil, keď mu druhý kamarát, takého, ktorého poznal, takže keď mu on bol, čo povedal o tej svojej takej kamarátke, nemali medzi sebou ani vzťah, ale bol, čo mu povedal o kamarátke, ten ďalší kamarát, tak zistil, ako to myslenie, ako začal on rozmýšľať, viete. Ako začal rozmýšľať o tom, že čo mu hovorí, viete, nejaké veci o tej žene, že ako začal on reagovať na to. A potom si tak uvedomil on tak sám, viete, že aha, ja by som dokázal túto moju, som ja tak nemohol, že ju ľúbim, ja by som ju dokázal podviesť. Lebo keď som toto dokázal povedať tomu kamarátovi, že aby mi dal číslo teda na tú ženu, viete, a toto všetko, ja by som dokázal podviesť, viete. A ja vám to teda preto hovorím, pretože aj tu to máme napísané, že to je cudzoložstvo. To sú skutky tela, viete. Ja vám to hovorím ako také svedectvo, alebo podobenstvo, viete, to také voláča. Viete, že toto je telo. A teda to nemá len, že ten, ktorý neverí Ježiša Krista, to má aj tí, ktorí veria Pána Ježiša Krista. Aj tí to majú. A teda tí, ktorí sú v tele, tak to majú v tom, že oni si musia dať už tom pozor, aby tak nerozmýšľali. Že a ja to môžem, však mi Ježiš odpustí. A ja môžem aj muž so ženou, žena s mužom, viete, ja môžem, lebo mi to Ježiš odpustí. Viete, ale musíme si uvedomiť to, že Ježiš není preto Ježiš, lebo že on ťa vedie k tomu, že áno, ja ti to odpustím, zreš, on toto nenávidí. On je spravodlivý. Keby nebol spravodlivý, tak diabol by bol v nebe tam, kde je on, až doteraz. Ale pretože je spravodlivý, tak Boh musel urobiť hneď poriadok. Hneď musel diabol vlastne byť zvrhnutý na zem, do času a do priestoru, aby keď príde ten jeho čas, tak vlastne bol zničený. Ja teda to preto hovorím, pretože vidím, že ten diabol, že stále volá, čo robí. Viete, robí všetko preto, aby ničil a kazil, hlavne cirkev. Vlastne on ide po nej. Viete, on chce robiť všetko preto, aby nie Ježiš tam bol viditeľný, aby tam bol on pán. On robí všetko preto, aby buď človeka urobil pánom, alebo aby urobil niečo, čo tá cirkev, čo bude dávať dole. Proste to bude drziť a ona nebude nič, nebude poslúchať Ježiša Krista. On bude všetko robiť preto, aby teda tá cirkev neposlúchala Pána Ježiša Krista. A Pán Ježiš, on nepovedal, že buďte neposlušní, ale on povedal, že chodite a činite učeníkov. A svojim apoštolom povedal. Ale to preto, lebo oni ho poznali. Oni s ním chodili. Pán Ježiš, on videl ich srdce. A preto on ich učil, podľa toho, ako on ich poznal, tak ich učil za to, že chodite a činite učeníkov. A krstite, a učite ich všetko, čokoľvek som vám ja prikázal. A ja som s vami, hovorí Pán Ježiš. A teda toto presne, čo im hovorí, tak vlastne vlastne to hovorí aj tebe, vlastne aj mne. Máš ty promede sa naučiť a potom iných máš učiť nie to, čo Ježiš hovorí, ale čo ty nenaplňaš, ale ty máš iných učiť to, čo tebe Ježiš hovorí a čo ty naplňaš vo svojom živote. To znamená, že si ty láske, máš tú radosť, ten pokoj, zhovievavosť, dobrotu, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, držanlivosť. Čiže to ty máš, že ten Duch Svätý je v tebe a on ťa v tom udržiava preto, lebo ty potom túžiš. Ty robíš všetko preto, aby si v tom zostal, v tom Duchu Svätom. Lebo to nie je tvojou vec, alebo mojou, že Pane, ja som teraz taký, ako to povedať, toto všetko ja dokážem. Ale to je milosť, že ten Duch Svätý je v tebe a to je milosť, že ty to ňom túžiš. To je milosť, že ty túžiš potom, aby Duch Svätý bol v tebe, aby si robil podľa toho. Aby si teda mal lásku a toto ovocie ducha. Aby si to tým mal, to je milosť. Lebo nie každý potom túži. Každý túži, ja chcem mať toto, ja chcem mať toto. Ja som túžil, aby som, viete, aby som futbal a aby som bol rýchly a aby ma nikto nepredbehol, viete. A každý som trénoval a chcel som mať tú schopnosť, viete. Lebo som vedel, že keby mať tú schopnosť, tak potom, že není možné, aby si ma nikto nevšimol, viete. Vedel som, vždy bol nejaký človek, väčšinou to bolo v Brazílii, keď tam našli nejaký taký mladý talent, a videli, že je rýchly, hneď ho zobrali, viete, a urobili z neho neviem akého hráča, že potom bol neviem aký milionár, viete, a pritom bol predi, že nemal nič, ani možno kde bývať, viete. A ja vám to teda preto hovorím, pretože ja som sa tak uchyloval k tomu, že ja sa musím trénovať, ja musím sa toho učiť, ja musím byť rýchly. Čiže keď záťaž, že som dával na seba, aby som teda čo najväčšiu záťaž vedela behať s ním vlastne. A čo sa týkalo dýchania, potom som mal také problémy so srdcom a kadečím. Viete, ja som, keď som behal, tak som si to dával také, že keď som videl, aj na internetu som tak hľadal,
že no, tých bežcov a toto všetko. A tak som videl, že tie rekordy a potom ja som to všetko preto, aby som to ja musel prekonať, aby som ja bol lepší ako tí, ktorí vlastne tam bežali. A trénoval som a to som stále robil veľa rokov, asi do tých 14-15 rokov, potom ma to už tak menej a menej prestávalo baviť. Ale od toho, ako som bol už prvák, tak až do konca tej školy, ktorej som, tu na čo som vlastne chodil, tak až do konca som vlastne toto robil. A ja vám teda preto hovorím, pretože toto bol taký môj duch. Viete, takýto, ktorý bol zo sveta, alebo niečo zo sveta, čo mi nedalo večný život, čo by to neprinieslo niečo trvalé, čo neukázalo mi to, čo je pravda, čo nie je pravda. To bolo niečo, čo bolo dočasné. A ja vám to teda preto hovorím, pretože tento duch svätý, on ti ukáže, čo je pravda a čo nie je pravda. Ukáže ti to, že diabol je klamár, že on ťa chce zničiť a zároveň ti ukáže to, že je tu Ježiš, ktorý ťa chce zachrániť, že on ti chce dať večný život, že ťa ľúbi, že ťa prijíma, odpúšťa ti tvoje hriechy a že je za teba daná obeť, aby si ty už sa netrápil s tou svojou myslou, tou svojou dušou, tá je tam za teba obeť vlastne daná, aby tá tvoja duša našla odpočinutie. Ale u Pána Ježiša Krista, u ňoho dá sa nájsť len odpočinutie. Preto je Matúšovi, ach, dobre pamätám, Matúš, 11. kapitol 20. od toho 25. verša je napísané, že poďte ku mne, všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, aj vám dám odpočinutie. Vezmite môj jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokojný srdcom a nájdete odpočinutie svojim dušiam. No môj jarmo je ľahké a moje bremeno je vlastne užitočné. Že proste jeho slovo, to učenie jeho je dobré, je priniesie ti svetlo. Tebe priniesie do života niečo, čo získaš silu, to jeho slovo. Získaš tým slovom silu, že ty sa nevzdáš, že ty pôjdeš stále vlastne. Viac dobre, nebudeš cúvať alebo nebudeš tak zomdievať, ale pôjdeš stále vlastne dobre. A toto ti dáva Ježiš tým svojím slovom, že takú silu, že ty keď stále sa neho spomenieš, na ktorýkoľvek ten jeho verš, prikázanie, tak ono ťa má, alebo ono ťa chce postaviť na nohy a chce, aby si šiel viac, aby si túžil, aby si zostal tom Duchu Svetom, aby si zostal tej poslušnosti. Lebo Boh sa prizná aj tým, ktorí aj nie sú poslušní, on sa aj tým prizná, aby sa oslávil, viete, lebo on je otec slávy, on je Boh slávy, viete, a preto teda aj diabol spíšil, pretože si myslel, že to je jeho sláva, že to jemu sa anjeli kláňajú a toto všetko, ale vlastne on chce jednu vec teda od teba, odo mňa, aby si ho tým miloval za to, že on sa chce o teba starať, aby si ho nemiloval preto, lebo on ti niečo rozkazuje. Ale že on ti dal slobodnú vôľu, že ti dal slobodné rozhodnutie a ty ho máš za to vlastne milovať. Pretože, viete, diabol vlastne, keď bol v nebi, tak využil vlastne to, že Boh dal každému anjelovi, všetkým aj nám, aj človeku, od Adama až po Eva doteraz, dáva slobodné rozhodnutie. On nikoho nenúti do ničo. Viete, Adamovi, aj Eve, aj proste všetkým aj doteraz, do tejto doby, on všetkým dáva slobodné rozhodnutie. Nehovorí to tak, že poslúchaj ma, alebo keď nie, tak zomrieš, alebo neviem, pôjdeš do neho jazyk. On každému hovorí, že aby proste aby vedel to, že slobodné rozhodnutie máš. Ty sa rozhodni, akou cestou pôjdeš, či pôjde tá úzka, ktorá je veľmi ťažká, ale bude viesť ku mne, alebo budeš tou širokou, ktorá vedie k diablovi a pôjdeš do neho jazyk. On nie sa vyhráža, on ukazuje pravdu, lebo je spravodlivý. On ukazuje toto, z tohoto ti vyjde toto a z tohoto ti vlastne vyjde toto. On ako učiteľ to musí povedať dopredu, alebo on ako Boh musí to povedať dopredu, pretože je spravodlivý. Viete, spravodlivý, on chce to najlepšie. On sa nepozerá na nič, na žiadnu literu, on sa pozerá, ako Pán Ježiš hovorí, ja som prišiel naplniť slovo. Viete, on nepríde, že a vieš čo, toto, takto to je napísané, ale Pán Ježiš hovorí, že on naplniť prišiel a je to naplnil to slovo Otca. A preto je dôležité, viete, že aj čítať je dobré, ale najlepšie, ešte lepšie je to, keď to ostane to v tebe, tvojej hlave, tvojom srdci, ty to tam zachovávaš, tichosti to tam zachovávaš, dávaš na to pozor a robíš podľa toho. To je ešte lepšie ako to, že keď ty čítaš a nerobíš podľa toho. Že nemáš tú lásku, nemáš tú radosť, ten pokoj a to, že to tam čítal. To znamená, nemáš toho Ducha Svätého. Tak nie je pevný ten Duch Svätý v tebe, lebo netuši potom až tak, ako by si mal. A preto teda sa stane nejaké veci, ktoré možno budeš ľutovať. Ale ja vám to teda preto hovorím, pretože ja vidím, že je veľmi dobré, keď Duch Svätý je s tebou a on sa stará vlastne o teba. On tebe dá tu na srdce, že neboj sa, len ver, alebo voľačo urobí, ani ty nebudeš vedieť sám, že čo sa stalo. Ale on vlastne voľačo urobí. Čo sa týka toho cudovostva, vám musím povedať, lebo som mal aj ja takú skúsenosť, nie že by som to urobil, viete, ale vychádzajú mi myšlienky na ženu nejakú.
Viete, moja žena prvýkrát, keď som sa s ňou stretol, tá mala čierne vlasy. Viete, a mala ich taká dlhé, no proste strašne mala dlhé. A keď som, vlastne sa, keď som sa s ňou začal vlastne stretávať, a teda som sa s ňou začal spoznávať, a potom vlastne sme sa začali spolu bývať a tak, a už som teda bol veriaci, tak potom sa mi stala taká vlastne vec, keď som mal s jednou sestrou, ktorá už není medzi nami, službu na kortine, tak ako bol taký most, viete, ako je tam taký most na tej kortine, tak tam bolo jedno dievča, ktoré mala podobné také vlasy, ako vlastne tá moja žena. A ja som si myslel, vlastne, že to je moja žena, viete. A prichádzali myšlienky, vlastne, že to je moja žena, že proste kadejaké myšlienky vlastne prichádzali zle. A ja vlastne, keď som sa otočil tej žene, že vlastne žijem za ňou, pretože to je moja žena, viete. A ona, keď sa ovrátila, som videla, že toto nie je moja žena. Ale mal som tie myšlienky, že vlastne to je moja žena, ale potom, keď sa aj otočila, viete, stále mi tie myšlienky vlastne tam prichádzali, že púr sa krepe. Viete, a chcelo to ísť vlastne ďalej. A videl som, že to je tlak, ale to bolo veľmi dobré, že som sa naučil od Pána Ježiša Krista to, že len keď myšlienku pomyslím na tú ženu, už aj si s ňou zložil v svojom srdci. Viete, a to bol ten základ, ktorý, ja verím tomu, že ma Duch Svätý zachoval od zlého, že som mohol vlastne povedať, že toto je napísané takto a ja nebudem tak rozmýšľať o tej ženy. Aj napriek tomu tlaku, ktorý bol na mňa vlastne na mňa vyvíjaný. Viete. A ja teda preto hovorím, pretože potom už tie ďalšie a ďalšie veci, ktoré prichádzali, viete, tak som už vedel si s nimi ľahko poradiť. Viete, prichádzali rôzne ženy, viete, a teraz ja som bol ináč zvyknutý sa pozrieť na ženy. A potom, keď mi toto Ježiš hovoril, tak som sa musel inakším postojom zachovať. Viete, to znamená, oni tie ženy, keď tam aj boli, tak som nemohol pozrieť na to ako predtým. Tak som sa modlil, Pane, čo mám ja robiť? To sa nedá. A ešte to je ešte horšie, keď tá žena, viete, sa pozrie na toho muža. Viete, že tam má ten muž šancu, alebo má príležitosť. Viete, a to je ešte horšie. A potom sa doma ja teda modlil, hovorím, Pane, ty s tým bol, čo urobím, čo s tým mám ja urobiť? A potom Pán mi dal takú milosť, že tak chvál ma, ty ma spievaj, keď tam uvidíš tú ženu, chvál ma spievaj. Viete, a ja som spievať nevedel, on to teraz nevie, ale keď som videl tú ženu, tak ako mi to on, keď sa to modlil, čo mi tak dal na srdce, že spievam, tak som spieval. A v momente, keď tá žena, či som ju znal, či som ju neznal, a keď ma počula spievať, tak sa odročila a viete, a proste taký, ak to povedal, takú, vnímal som takú slobodu od toho, keď som toto vlastne urobil. A potom už som prišiel v takej situácii, keď mi bolo dohovor o ženách, alebo v robote prvýkrát plagáty, viete, s danými ženami, mi tam ukázala, pozri sa, toto dám na skrinku a toto všetko. Hovorím, vieš čo, toto to je bláznosť. Preto som tam vlastne, musel som tam vlastne začať kázať to, o tom, čo Ježiš mňa vlastne učí. Viete, a teraz tam už žiadne vlastne tam plagáty vlastne nie sú. A ja to teda preto hovorím, pretože muž nedokáže sám od seba odolať diablovi. Viete, nedokáže, pretože muž, aj keď má ženu, tak to, viete, on je spojený, to povedať, svojim telom, s tými budami, s tými svojimi možnosťami, viete, a on potom ide. A zároveň aj to aj žena má, nie len muž, že aj žena vlastne potom ide. A je dobre, keď muž, alebo teda žena, možno by jeden stačí to manželstvo na to, aby mal tú vieru, aby aj tá žena, alebo teda aj ten muž, bol pod takou inakšou ochranou. Viete, aby ten muž, alebo tá žena mala mysel Pána Ježiša Krista. Aj bola pripravená na všetko, čo sa môže vlastne udieť. Lebo tie pokušenia budú prichádzať, čo týka odcudolstva. Preto to hovorím, pretože to je také najčastejšie, čo počúvam ja v robote od kamarátov a toto všetko. A ja vám teda preto hovorím, pretože to je púr, ktorý diabol najviac využí. Viete, rozvody, zničiť vzťah, viete, a proste oddeliť to všetko. Aby tam prišli trápenia, aby tam prišlo zlo, proste aby sa to rozširovalo. To trápenie, to utrpenie, viete. A ja vám to teda preto hovorím, že to je vzácne, keď máš Pána Ježiša Krista. Lebo on ťa od tohto všetkého zachová od zlého. On to zasľubuje, že on ťa zachová od zlého, pretože Ježiš sa tak modlí, Otče, zachovaj od zlého, viete. Ale zároveň tam hovorí nie len, že zachovaj od zlého a nie si robia, čo chcú, ale tí, ktorí sú pravde, tí, ktorí sú v mojom slove, oni, tých, ktorí zachováš od zlého, tí, ktorí sú pravde, oni ma prijali, tých, ktorí zachováš vlastne od zlého. Ja vám to teda preto hovorím, pretože to slovo, ty musíš mu veriť, že to je Boh, že to je život, že to nie je niečo, čo ti dá, čo ťa len tak posilní na chvíľu. Viete, lebo možno to niektorí majú, že a teda ma to slovo Božie posilní a potom prídem na neviem kde, na nejaké miesto, kde bude zlo, kde bude neviem čo a tam budem aj ja hrešiť. Viete, ja som to veľakrát tak mal, v začiatku som bol aj posilnený chválami alebo aj slovom a potom som prišiel a som nevedel ako a zrešil som. Začal som nadávať.
A potom, kde bol ten Pán, kde je ten môj Boh, viete? A potom si uvedomil, že to nie je len o tom, že mám byť posunený teraz. To je o tom, aby som stojal silou, aby som nie zotrval, aby som ja bol poslušný tomu slovu. Aby som aj ja bol čo robil, pretože ja chcem byť tej lásky, ja chcem byť Duchu Svetom. Ja chcem byť tej moci, ako bol Pán Ježiš vedie na tomto svete. Ja to chcem. A keď to človek chce a túži potom, voľačo robí nejaké skutky. Len preto, bo miluje Boha, miluje Otca. Viete, ja vám to teda preto hovorím. Teraz napríklad jedna žena mi povedala, že voľačo jej chýba. Viete. A ja som jej voľačo dal, som jej priniesol, ale ona hovorila, že stále voľačo chýba. Viete, že voľačo potrebuje. Že aj toto mám, toto viem, že to je dobre, že ďakuje, ale že ešte, že stále, že bude chýbať, že a čo bude potom, viete. A tak som, viete, som, Pán sa ma tak dotkol, že vieš čo, ale stále toto potom je to naše, stále toho ukazuj, že proste, aby sa nebal, aby začal zapovedať niečo iné. Nie len na to, že teraz raz sa o ňu postaram, ale ja sa znovu a znovu o ňu postaram, viete. A tak som jej povedal, viete čo, že ja to budem stále nosiť. Ja stále prídem vlastne za vami, ale vždycky za vami, ako vám dovisím toto, tak vám poviem to, čo Ježiš hovorí, čo on, ako čo mne dá Boh vlastne na srdce. A ja vám to teda preto hovorím, pretože čo som mal vlastne na srdci, možno mi sa to nezdalo také normálne, pretože ja sa budem musieť zdať svojho času, budem sa musieť zdať toho, čo je moje, čo ako keby mne patrilo, viete, a budem to musieť obetovať kde inde. Ale jednému sa to páčilo, to bol vlastne Boh. Boh chcel, aby som ja moje srdce obrátil nie na seba, upriamo na seba pozornosť, ale na iných ľudí, viete. A to je vlastne to, čo vlastne Boh vlastne učí, že milujte sa navzájom. Potom všetci ste boli učiť, keď má lásku medzi sebou. Láska znamená náklonnosť. Ja som to učil, preto boli moje ženy. Viete, ja som hovoril, že ju milujem, a ja som ju nevedel milovať. Viete, ja som nepovedal, že ju ľúbim, ale robil som také zlé veci. A preto som skúmal, že čo to je láska, aký mám byť tej mojej ženy, viete. A tam mi to Ježiš ukazoval a viete, ja som to musel potom tak skúmať, tak som sa na to musel modliť, že ja by som vedel, že ale čo je tá láska. Či to láska nie je len to, že poviem, ľúbim ťa, alebo milujem ťa, alebo ja neviem čo všetko. Slova, viete, slova bez života. A že to je skutok, to je niečo, že ja to urobím volať, viete. A ja vám to teda preto hovorím, viete, pretože láska to je náklonnosť, to je niečo, že Ty toho človeka ľúbiš, ty ho miluješ, ty mu chceš veľmi dobre a ty sa k nemu nakloníš. To znamená, že urobíš všetko, čo môžeš, všetko, čo ti Boh dáva, čo ti dáva Boh, že takéto mám, ako povedať, toto má, a tak toto s týmto ťa posilní, s týmto ťa naplní, s týmto, čo ty máš. Už či to je láska, radosť, spokoj, tá zhovievosť, dobrota, dobrotev, skutkov, vernosť, držanlivosť, ty to musíš naplniť u toho človeka. Že ty mu to ukážeš, aby to on mal a dával ďalší. Aby sa to rozširovalo. Pán Ježiš preto zomrel na tom kríži, viete tam na tej Golgote, preto, lebo on chcel nie, že teraz ja tu zomieram, že ja tu sám, ja tu akože idem, ja som prvý, ale za mnou budú ďalší. Za mnou budú ďalší, ktorí budú takto milovať Otca. Aj keď to bude stať aj kríž, alebo aj teda aj smrť. Takí to majú byť tí nasledovníci Pána Ježiša Krista. Preto hovorí Pavol, s Kristom spolu ukrižovaný som. Viete? Ale to neznamená, že Pavol hovorí, že ja som tam prvý. On bol prvý, ale ja som s ním spolu ukrižovaný. Ja chcem byť ako on. Ja chcem mať to, čo má Ježiš. Tú lásku, tú radosť, ten pokoj, tú zoviaz, tú dobrotu, dobrotivosť, vernosť, skotku, držadivosť. Ja toto chcem mať. Pretože bez tohto, tam je napísané, ako som už aj prv povedal, že tí, ktorí robia také veci, nebudú deti Božieho kráľovstva. To znamená to telesné. A preto Pavol hovorí, že som ukrižovaný, to ukrižovanie je tomuto telesnému práve. Že s Kristom po ukrižovaní som a nežijem ja a že mne Kristus. A že teraz, čo žije, tak žije vo viere Syna Božieho. Vo viere žije toho, že on toto telo, že nechce, on ho odmieta, on sa toho vzdáva a zároveň on to v tej viere, on sa chce priznať, on túži potom. On toto veľmi potrebuje, to, čo je tu napísané v 22. verši, tú lásku, radosť, spokoj, a toto vlastne Pavol chce. Preto hovorí, preto tak vyznáva, že s Kristom spolu ukrižovaný som. To robí láska, že Pavol videl bol čo o tom kríži. On bol dotknutý až do srdca, až do hlbiny svojich, že môj Ježiš, ten, ktorého som ja tedy mal za neviem koho, za čo, tak on je Mesiáš, on je ten záchranca celého sveta. On je hrdina, on je ten, o ktorom sa tam píše tých prorokov, to je on, to je Ježiš.
Viete? A preto on bol tak veľmi dotknutý, ten Pavol, netrúfam si povedať, že viac ako hoci všetci, ale boli mu veľké veci otvorené. Viete, oči sa mu tak otvorili, že on chcel ešte viac, viete, Pavol. Ja veľmi rád čítam jeho tie listy, lebo Pavol, viete, on síce pretrpel si veľa tých vecí, ale on veľmi miloval Pána. Viete, on tak ho miloval, že on robil všetko preto, len aj bol ten, aby bol Ježiš oslavený, sa naplnil jeho slovo. Viete. A vidíme, že naozaj naplnil to slovo. Dokonca bol poslaný pre tie vrchnosti, viete, aby tam len spomenul Pán, že to jeho meno, že oni vlastne sú takýto a že teda Ježiš, on žije, že on verí Pána Krista. A Pavol vlastne bol vo viere. Ako je tam hovoril, tam naozaj bol vo viere vlastne Syna Božieho, pretože bol ukrižovaný, viete, na tom kríži. A preto je mu dobré, keď človek tak uvedomuje, že teda ja som na kríži, ja nie som na svete, ja som na tom kríži. A možno som na svete telom, ale to telo je pribité na tom kríži. A to je ten boj medzi telom a vlastne tebou, medzi duchom. To je duch proti telu a telo proti duchu. To sa protiví jedno navzájom. Preto, lebo to telo chce, ja chcem tu, ja chcem žiť do sveta, ja chcem byť tu. A samozrejme duch ukazuje, nie, ty si na tom kríži a ty žiješ tu duchom. Duchom chod. Viete, a to sa protiví v tomto. Vlastne, lebo telo ono robí všetko preto, len aby si upriamoval svoju pozornosť na niečo, čo je zo sveta, čo je telesné, čo sme tam čítali, cudzoložstvo, smilstvo a tie skutky tela. Ale Duch Svätý, on ťa bude upriamovať úplne preč z tohoto sveta. On ťa bude upriamovať za Bohom, do večnosti ťa bude viesť Duch Svätý. A on ti ukazuje tú krásnu slavu Božiu preto, aby si na tomto svete, aj keď si ešte v tele, aby si uvedomoval to, že kto si, že ty si dieťa Božie, preto lebo si teda s Kristom ukrižovaný, to telo tam je ukrižované a teraz si tu na zemi duchom. Duchom ideš, duchom krpíš aj zle. Duchom to vlastne všetko robíš. Lebo ak to robíš telom, tak telo to nevydrží. Pán hovorí, že telo je krehké, telo nič neosoží, ale duch oživuje. To znamená, že vždy príde tam duch a posilní ťa tak, ťa posilní, že ty nebudeš, že ty budeš pohrdať Pánom alebo jeho milosťou, naopak ty budeš ho milovať viac a viac. Čím príde viac to zlo, tá nepravosť, utrpenie, kade čo možné, tak tým viacej tebe to srdce bude hovoriť, že miluj Boha. A bude ti hovoriť ten duch, ktorý bude v tvojom srdci, že viac, ešte viac o tom hovor, viac káž, viac svieť, viac poď do posvetenia. Preto nie len pre seba, viete, nie len tak ťa učí tom Duch Svätý, len že aby si bol o tom posvetovaný a poslušnosti, ale pre ďalších a ďalších. Lebo po tebe zase prídu ďalší. A tí ďalší, keď budú mať dobrý vzor, tak aj oni pôjdu nasledovať. Ale preto ty si na to tu postavený, aby tí ďalší, ktorí prídu, ak do ktorých nepríde Pán Ježiš, čo už je veľmi blízko, viete, tak ak do ktorých teda nepríde Pán Ježiš, aby tí, ktorí prídu po tebe, aby mali vzor a povedali, že tento išiel takto a ja takto musím ísť. Lebo ak nie, tak potom to nebude dobré. A on nebude rozmýšľať nad tým, že ja pôjdem ináč. Pretože ty budeš jeho vzor. On ťa poznal, on na teba pozerá. Ako si išiel do zhromaždenia, ako si hovoril o Ježišovi Kristovi, ako si mu poradil veľakrát alebo tak. On na teba bude pozerať a preto ty, keď už odídeš, to všetko je pripomenuté. Viete, to je to zrniečko, o ktorom Ježiš hovorí, že keď udumrie, keď zomrie, tak tedy priniesie úrodu, úžitok. Nie keď hodíš, viete, to semiečko do zemi a ono nezomrie, tak nič sa nestane, možno smilo alebo čo. Ale keď zomrie, že proste zomrie to samo v sebe, to semiečko, tak ono sa začne rozťahovať a začne z toho byť veľký strom. Viete? A toto chce Pán Ježiš vlastne od nás, aby som teda ja, alebo človek zomrel pre seba, a aby tam mohol výrazť niečo nové, lepšie. Viete? Ja vám to teda preto hovorím, viete, lebo tie myšlienky, ktoré dáva diabol, sú veľmi také ťažké na človeka. A človek si nedokáže poradiť, tým je tak, keď povie inému tú svoju, aspoň takto majú kostol, som tak videl, že potom tam prídu za tým farárom, pánom farárom a povedia mu, že no, tie svoje hriechy mu povedal. Aby vyriali zo seba tú to, za čo sa majú oni zodpovedať pred Bohom, viete, tak to možno nechcú robiť tak, tak to povedia tomu faráru, pretože aby on povedal, čo urobil, aby on sa prirovnal. Ale to tak nemá byť, Boh to tak nedal, Boh to dal tak, že on hovorí, že jedný druhý bere na mieste, ale nie to, že aby nemal človek samostatný vzťah s Bohom. Viete, Boh volá každého samostatný, aby mal vzťah s Bohom. Nie ty ho máš, ja ho mám, alebo každý jeden človek má mať vzťah s Bohom. Dokonca deti už majú byť tomu cvičené k tomu, aby mali vzťah s Bohom. Má ich ten človek, alebo ten, ktorý má tie deti, ich učiť tomu, že vieš čo, musíš mať vzťah s Bohom. A ak ho nemáš, tak ho rýchlo začne budovať, rýchlo začne budovať, pretože o tom je život. A viete, ten človek je potom povinný tým deťom povedať pravdu.
to, že čo sa deje vlastne vo svete. Že svet nie je o tom, že a vieš čo, ty vyrastieš a budeš milionár a budeš sa mať dobre a budeš neviem čo. Máš povedať pravdu, že sú nejaké okolnosti a to dieťa on musí s tým rád, že on musí začať bojovať proti diablovi. On musí mať to myslenie, začať mať to už ako aj dieťa, to myslenie ducha. Viete, Ježiš ako 12-ročný, už sa to veľmi ľúbi na ňom, ako 12-ročný chlapec, viete, už začal tam v tom chráme, kde boli, viete, lebo rodičia ho tam nič nehali, Ježiš tam ostal, oni išli 3 dní pozadu cesty naspäť domov, kde vlastne boli, Ježiš ostal v chráme a čo sa tam rozprával s tými múdrymi ľuďmi vlastne o nejakých zaujímavých veci. A niečo, čo sa týkalo zo starej zmluvy, nejaké veci. A začal tam pán Ježiš, viete, hovoriť tým svojim rodičom, či ste nevedeli, že ja musel byť vo veciach svojho otca, viete. A on ako 12-ročný, tomuto učil, tomu to povedal, že vo veciach svojho otca musíš byť, viete. Tá matka Mária, viete, ona, verím tomu, že ona ho to neučila, že toto takto, pretože ona sama, tam je napísané, asi spolu to slovo, že ona sama sebe držala tie slova, ktoré ona, to všetko, čo ona prežila, tam to držala sama v sebe, tichosti, nikomu o tom nič povedal, viete. Ale Ježiš vedel, že on na čo sa narodil. Preto aj tom predátovi sa mi tam povedal, že sa na to narodil, aby som ja bol král, aby som ja bol mesiac, som bol ja syn Boží. Viete, on sa na to narodil. A preto je dobré, tie deti už od malička viesť tomu, že je toto pravda, že začne musíš sa naučiť bojovať. Už ako aj v takom malom veku. A viete, aspoň ja to tak robím, a ja neviem, či ma moje deti rozumejú, či nie, ale ja robím to, čo mne dal Boh na srdce, že hovorím im to, čo mne to ukázal pán. A hovorím im to, že Pán Ježiš, on je pravda, on je svetlo. Ale zároveň tu je iný, ktorý je diabol a ktorý je tma. A ty musíš naučiť sa bojovať proti tme, aj keď si malý alebo malá. Musíš sa naučiť bojovať. A to tak vo viere. Viete, tam je napísané, že ten, čo premohol svet, je naša viera. Viete. A teda človek bez viery sa neľúbi Bohu, je napísané. Takže aj to dieťa, možno aj malé, ale aspoň ja to vidím, oni majú tie deti vieru. Niekedy, ja som bol taký raz zahambený, že ten môj syn mal v niečom vieru väčšiu, ako mám ja. Viete, a to som ja tak nevedel. Ale potom sa začal učiť, či keď sa mi bol čo stane na futbale, tak nie, že mám začať plakať, alebo neviem čo, viete, ale že proste sa mám pustiť a mám hrať ďalej. A pri tomu, že tá krv bude tiecť, viete. A ja som to, viete, som to tak robil, ale nebolo to také vážne, že mi tiekla krv na futbale. Viete, ja som mal také úrazy, ale to, že mi tiekla krv, že som mal proste skôr také problémy, tak to som nevedel. A ten môj syn, keď padol na kolená, viete, a pustil sa mu tam krv, on mi začal vôbec revať, plakať, viete, vrieska, ako bol predtým zvyknutý. On normálne vstal, viete, a začal ten futbal hrať ďalej. A všetci ostatní, ktorí tam vlastne boli, ktorí aj mňa poznali, že chodím do cirkvi, viete, tak sme začali vstať a nehrali, oni ho nehrali, nebera, že ten môj syn, a my sa teda začali pozrieť, čo to ten môj syn robí. Viete, bol tedy menší a on behal, krv mu tiekla. Viete, topánky mal vlastne krvavé, zem bola krvavá od neho. A ja to teda preto hovorím, pretože ich sa toho čo dotýka. A prečo a začo? A ja hovorím, ja neviem, že prečo tento môj syn, môj maxi to videl na mne. Ja to tak ja urobil, ale mne netiekla krv. Viete, pri futbale tam malokedy vám začne, viete, krv tiec. Môžete tam bolo čo zlomiť, alebo čo, ale malokedy, že to je niečo s krvom. Ja vám to teda preto hovorím, že Boh robí malé, možno v živote človeka malé veci sa to zdajú, ale to sú zážaky, to sú divy, ktoré Boh vlastne robí. Viete, láska je preto, lebo to je niečo, čo je o zázrakoch. Láska bez zázrakov nie je láska. A preto, keď ty si láske, tak Boh pre teba robí to všetko preto, aby si ty videl jeho zázraky. Zázrak je aj to, že dneska žije, že dneska si mohol prísť na toto miesto, že si nemusel preto o sebe, neviem, zavarovať alebo neviem čo, ale že môžem hovoriť vlastne evanjelium, alebo aj pre teba, to je zázrak to, že si mohol prísť, nemusel šmichnúť, padnúť, zlomiť si väzy alebo čo. Pre mňa to je zázrak. Viete, zázrak je to, keď dám svoje deti do škôlky a ja môžem pre ne prísť, že sú zdravé. Viete, a to sú zázraky, ktoré vlastne Boh dáva, aby sa to tam vlastne dalo, aby to proste bolo. A tí, ktorí sú čistého srdca, tak vidia za tým Boha. Tí, ktorí sú čistým srdca, ktorí majú, ako to povedať, ktorého poznajú naozaj. Naozaj túžia, naozaj chcú byť s ním. Naozaj ich Boh zachránil. Naozaj ich zachránil zo smrti, z ducha takého zlého, ktorého vnímali, čo som vlastne mal ten problém, viete, a uvedomujú si to. A zároveň si uvedomujú, aký je Ježiš živý, aký je čest, aký je dobrý, ako on robí pre človeka veci, viete. A ja to vidím, že stále vidím voľaký zázrak, viete. A keď ja voľačo prežívam, voľačo ťažké, tak viete, vždycky viem jedno, že on urobí, to je akákoľvek zlé,
v mojich očiach, tak vždycky viem jedno, on je veľký Boh, on vždycky volá, čo urobí. A vždycky sa už tak modlím, že Oče, tvoja voľa sa stane. Keď som sa modlil, že ja chcem takto, vždycky to bolo zle. Ja som mal nepokoj, nervy z toho, nenávisť a kadečo zle. Nemal som lásku, radosť, pokoj som mal, z tohoto som nemal, z tohoto ovocia Ducha Svätého. Mal som tie žiadosti, tie telesné také. Nečistotu, nesludatosť a nepriateľstvo, zvady a toto všetko. A teda vám to preto hovorím, aby sme vedeli teda pravdu tu, že je Pán Ježiš síce dobrý, ale je tu aj diabol, ktorý sa pretvaruje, že on je tiež dobrý. Že on tiež chce ti dobre, ale on je, ako to povedať, ako Pavol Apoštol hovorí, že on sa pretvaruje za aniela svetla. Viete, a poviem aj toto, troška som tato sa tak pozeral, aj z Biblie, viete, diabol, on bol veľmi krásny aniel. On bol taký krásny, taký nádherný, on bol proste svetlom, on bol taký bol krásny nádherný, že všetky tie, čo Boh hovoril, tak to všetko išlo akoby cez ňa, cez toho aniela. A tí anieli, ktorí vlastne tam boli, tak oni, keď tam vlastne boli, tak to bolo akoby to jemu, akoby to diabol bol, čo robil, vysielal alebo dával tým anielom on život, slávu alebo neviem čo všetko. A diabol vlastne spíšnil s tým, že on žiadol na Boha, alebo on chcel niečo, aby jemu tí anieli voľačo urobili. Viete, ako on to vlastne takto začal rozmýšľať, tak tam, viete, keď je vode svetlo, tak malo kde tam príde z vode, že ak ti kradnú nejaké veci, viete, keď tam je svetlo. Ale keď je tma, vtedy je hodina pre zlodejov, že tam je tma, že tí ľudia nám spia, alebo čo, tak vtedy vlastne príde vlastne ten zlodej a kradne. A keď je svetlo, tak vždycky to vidie hneď naprv, že aha, tam je zlodej. A takisto, tam, kde je v nebi, tam je svetlo, tam je sláva Božia, to je to svetlo, ktoré tam svieti, takže tam bolo hneď vidno, že aha, toto je zle. A preto to vlastne muselo byť vyhnané von, predstane. Vlastne. Nemohol tam nič takéto vlastne zostať, pretože Boh je dokonalý, on dokonalo miluje a on chce ľudí pri sebe mať. On nechce mať od seba, on chce mať pri sebe. Preto Pán Ježiš, keď bol na tomto svete, tam mal tú službu, znamená na tom kríži, stalo zmrtý, ukázal sa viac ako 500 tým učeníkom, tým veriacim, aj tým apoštolom, viete, a odišiel potom k Otcovi do neba, vlastne tam k nemu. Pavol apoštol o tom hovorí, neviem, či ste to čítali, nie, teraz presne to je napísané, že on pozná muža alebo človeka, ktorý odišiel až do tretieho neba, neviem, či ste to tam vlastne čítali. A to veľa, ja som tak veľmi nad tým rozmýšľal, dokonca som sa aj postil za to. Hovorím, Pane, ukáž mi, aké, potom je aj prvé nebo, druhé nebo, tretie nebo, koľko je vlastne tých nebies, viete. A tam som tak rozmýšľal. Potom mi tam Pán ukázal, že koho to ten Pavol pozná. A kde on odišiel, do akého tretieho neba, viete. A tam je potom, ja tomu tak rozumiem, viete, to prvé nebo, čo som ja porozumel, tak to myslel Pavol akoby povedne. Viete, druhé nebo to je tam, kde sú tie hviezdy, a to tretie nebo, on myslel tam, kde je tá prítomnosť vlastne Božia. Tam, kde je Boh, tam, kde on vládne, kde on kráľuje, tam, kde je jeho trón, tak tam vlastne odišiel vlastne ten človek, alebo ten muž, o ktorom vlastne Pavol vlastne hovoril. A ja vám to teda preto hovorím, pretože mi sa to zdalo, že to ja nerozumiem, čo to je. A to sa to rozhodol môj post, ani doteraz ten poriad nerozumiem, ale mám to taký pokoj, lebo viem, že o tom človekovi, čo hovorí, že je na veľmi dobrom mieste. Viete, a že by sa Pavol neuchyloval k tomu, čo sa uchyloval, keby to nebolo voľačo veľmi dobré, to tretie nebo, alebo tam, kde odišiel vlastne ten človek, viete. A Pán Ježiš, keď je odišiel, tam je veľmi dobré. To je prítomnosť Božia, to je niečo, po čo máš ty túžiť. Ty nemáš túžiť po tom, že svet a telo a toto všetko, ale ty máš túžiť po tom, že a Duch Svätý, príprava a odchod. Nemáš túžiť po tom, že a svet a niečo vlastne zo sveta, niečo také telesné, aby si ty robil niečo podľa tela. Ak aj robíš niečo podľa tela, nemôže byť tým ovládaný. Nemôžeš byť tým otrokom, nemôžeš byť tým oklamaným. Môžeš dať veľký vlastne na to pozbuť. Preto vlastne tým vám pozbudí teda, aby ten Duch Svätý, aby nás rastol, aby nás mocnil, bol pevný a pevnejší v nás, aby tam bol taký zakotvený v nás. Že proste už nepôjde od nás preč. Nechá nás, pretože už nebudeme robiť svoju vôľu, ale Božiu vôľu. A vtedy ten Duch Svätý tam zostáva. Preto Pán Ježiš sa tak modlí, Oče, nie ako ja chcem, ale ako Ty. Aby ten Duch Svätý v ňom ostal, alebo teda aby tá milosť Božia bola na ňom. Aby tá priazeň Božia bola s ním, tá sila Božia by prišla na ňom. Tak preto on povedal, Oče, Tvoja vôľa. On to nepovedal len pre plán tak pre nič. Preto aby sa mu ľúbil Bohu. Pán Ježiš sa chcel ľúbiť Bohu a preto povedal, Oče, Tvoja vôľa. To je dôvera, že on mu verí. Preto keď povieš, Oče, Tvoja vôľa sa stane, to je to, že Ty mu veríš. Že Ty
ty si odovzdaný, ty si závislý, ty si nadšený z toho, že ty veríš tomu, že on volá, čo urobí, že on sa prizná k tebe. Tak je v žalme napísané, nie teraz presne koľko to prepáčte, že potom poznám, že ma ľúbiš, keď nebudú môj nepriateľ nado mnou víťaz. Neviem, či viete o tých veršoch. Ale toto som tak zapamätal, že potom poznám, že ma ľúbiš, keď môj nepriateľ nado mnou nebudú víťaziť. A najväčší nepriateľ, viete, je diabol, a keď on na tebo nevýťazí, to znamená len jedno, že Boh ťa ľúbi, on je s tebou, ale nesmie na tebo víťaziť. A tvoja túžba, tvoja viera má byť tá, ja nechcem hrešiť, ja robím všetko, aby som nehrešil, lebo chcem, aby Boh ľúbil. On neľúbi tých, ktorí hrešia. Viete, pretože tí, ktorí hrešia, sú z diabla aj napísané v liste Jánovom. On ľúbi tých, ktorí nechcú hrešiť. Hrešia, ale nechcú hrešiť. Vyznávajú tie svoje riechy, očistujú sa, utiekajú sa k nemu. On prichádzajú tam, kde je pravda, alebo idú tam, kde je svetlo. A on týchto miluje a k týmto sa prizná aj napriek tomu, že hrešia a dovolá, čo sa urobili. Lebo vidí ich srdce, že im to je ľúto. Vidí to, to ich srdce, že tam chcú zmeny. Vidí ich srdce, že chcú mať pravdu. A vidí Boh vlastne to v ich živote, že oni chcú byť vyslobodení. Že oni chcú byť tam, kde je on. Že oni vedia, že kde je ich šťastie, kde je ich rado, že to je pri ňom. Keď sa tak modlím, do teraz som sa tak ináč modlil a teraz sa začínam tak modliť, Otče, daj mi silu, aby som vydržal na svete, aby som tu ešte chcel zostať, viete, lebo viete, nemám ako vy, ale mám takú chuť, že odísť k nemu, viete, nemám chuť takú, že a ostať na svete a ak to ešte povedať, a mať sa tu dobre a tady čo môžem, viete, lebo viem, že to, keby som aj neviem čo všetko dosiahlo a mal a bohatstvo a pánstvo a niečo všetko, aj tak príde niečo zlé. Viete, a vždycky to príde. Vždycky príde niečo, čo ťa bude chcieť obrať o to všetko. A čím viac máš, tak väčšie trápenie môže prísť, alebo väčšie zlo do toho vlastne môže prísť. Preto keď nemáš, tak je to veľmi dobré, to výhoda pre teba, že s tým, že nemáš, tak nemáš o čo prísť. Viete, už to, že ty máš deti, ženu, už to je niečo, čo je veľa, čo je veľmi drahé, čo je vzácne a už to máš rád. A keď máš niečo viacej, tak to je niečo, čo je veľmi hodnostné a preto si máš dávať pozor, máš byť to v duchu svetom, aby si o to neprišiel. Pretože keď prídeš o voláčo potom, tak potom príde taká, ako to povedať, že som prišiel o niečo, čo si myslíš, to je moje, že som to ja dosiahol, že to máš a potom môže tam prísť trápenie, môže tam byť niečo, zbúra voči teda voči Bohu, že on to nestražil, že on mi to zobral, alebo toto všetko. Teda ja o to teda preto hovorím, že niekde človek aký chce, tak najlepšie rozhodnutie je to, keď on je v pravde, keď on je v tom slove, keď sa učí od neho, je v tom duchu svetom, to znamená tej láske, radosti, pokoja tomu ďalšom a nemieli si to s tým telesným, lebo vie, že telo nič neosloží, ale že ten duch svetý, on osloží, on otvára tie dvere do kráľovstva Božieho. Nikto iný ti neotvorí, len Duch Svätý, len on ti to všetko otvorí. Aspoň mi to tak ukázal, že sám sa do kráľovstva Božieho nedostanem. Viete, to sa nedá, že ja budem cvičiť, viete, budem behať, ako som behával, alebo neviem čo, budem sa snažiť do svojej sily, že to ja tam nedokážem. Viete, ale že keď sa budem spomínať na neho, na to jeho slovo, na to, že kým a čím je on, tak to on mi otvorí dvere a ja môžem smelo, radosťou vlastne vojským. A veľa ľudí, čo toto poviem, viete, to proste aj učeníci alebo aj veriaci majú vlastne strach z toho, že čo bude potom. Viete, majú strach zo smrti, čo sa stane. A je to tak naozaj, ako to ten hovorí? Ja, alebo ktokoľvek. Je to naozaj, ako to ten hovorí, že tej bude dobre, že tam bude svetlo, že tam bude sláva, život. Viete, a to človek, on nebude mať pokoj len tak zo slov, aj keď môže sa stať, že ten človek bude mať tú vieru, že tomu uverí a potom bude mať aj odmenu podľa tej svojej viery, ale veľmi najlepšie je to, keď on sám prežije to. Keď sa modlí, keď on sám sa to modlí, že Otče, daj sa mi poznať. Daj mi poznať ten život, ktorý je v nebi. Daj mi poznať ten áhoj. Daj mi poznať tú lásku, ktorá žije. Daj mi ju poznať, daj mi ju okúsiť. A radšej potom kričať, že potom tak túžiť, že proste Boh musí vidieť to tvoje srdce, ktoré duchovne všetko búra, ničí, len aby dosiahol ten vrchol, že Boh prosíva, čo urobí, keby sa v hlave rozbleskne niečo, rozkvitne alebo niečo, čo stane a ty uvidíš, to takto je, to takto funguje, to takto tak bude, aj tam vlastne vo večnosti. Aj keď to telo proste padne do zemi, alebo neviem, čo sa stane s telom, ale ty budeš vedieť, že tá tvoja duša, že ona kde bude, ty už to budeš presvedčený, pretože ty to prežiješ, tá tvoja duša vlastne to prežije. Prežije tú slavu, tú moc, tú vládu Božiu prežije. Pretože Boh, on ťa tak miloval, že ti to dal poznať, dal ti to
poviem to tak inak, on si sa zapečatil s volačím, že potom všetci poznajú, že to, ty si jeho dieťa, keď ty budeš zachovať jeho prikázania a budeš víťaziť nad zlým. A potom, keď toto budeš robiť, to znamená, ty si jeho dieťa. Ty si zapečatený Bohom a Boh je s tebou. Nikdy neprehráš, nikdy neklesneš, pretože Boh si ťa vyvolil. Vyvolený si vtedy, keď tej komórke sa Boh tebe prizná. Keď k nemu kričíš, keď k nemu utieka, že Pane, ja teba potrebujem, posilni ma a ja nepôjdem tej komórky preč, kým ma nepožehnáš, kým mi nedáš silu, kým bol, čo ty neurobíš, keď sa ma nedotkneš. Viete, ja doteraz, keď sa modlím, nemodlím sa veľmi dlho, ako som kedy sa modlieval, ale keď sa modlím vždycky, ja viem jedno, že on vždycky vo čo urobí a ja keď vidiem, tak nech tam je vonku čo, za tými, pred tými dverami čokoľvek, keby tam bol aj lev, tak ja viem, že vyhrá. Viete, lebo mám aj svedectvo, čo týka Dávida, keď porazil Goliáša, viete, a máme mnoho svedectiev a keď tomu ty veríš a dokonca to prežiješ v komórke, není možné, aby si ty prehral. Není možné, aby si ty bol ten, ktorý budeš robiť podľa tela a nie podľa ducha. Duch Svätý, aby ste aj toto vedeli, on usvedčuje svet o pravde, o súde a o spravodlivosti. Viete, on to bude robiť, on usvieča. On ukazuje ľuďom, že akí sú, čo majú a čo urobia. Viete, čo majú urobiť. On to ukazuje, on to dáva na srdce človekovi. Ja vám to teda preto hovorím, aby si ty bol, ako pán Ježiš hovorí v tom liste Titom alebo Timoteovom, že on má zvláštny ľud. Zvláštny, horlivý, dobrý skutkov. Viete, mi sa tie slova veľmi páčia, pretože to je život. On chce, aby si ty človek sám, ty, aby si bol zvláštny a horlivý dobrých skutkov. Aby si robil dobre, všetkým, aby si robil dobre. A najmä tým, ktorý máš doma, aj im, ale potom všetkým okolo. Amen. Pomôžem sa. Nebeský Oče, dám do tvojej ruky tento čas. Prosím ťa o milosť, o bratov, o sestry, aby tento čas nebol len taký stratený pre nás, aby tento čas ich obohatil, Pane, ktorý sme tu boli a počuli slovo bratov, sestry. Prosím ťa, aby im to dalo múdrosť, aby im to dalo svetlo, aby im to dalo túžbu, Pane, po Tebe. Aby im to dalo, Pane, poznať pravdu a pravda, aby ich vyslobodila. Prosím ťa o milosť pre nás všetkých, daj nám silu. Otvor nám, Pane Ježišu, aby sme tam poznali to Tvojom slovo, keď ho čítame. Ten život a mali tento život, ktorý Ty dávaš. Ten život, ktorý je zvláštny, ktorý je taký dokonalý, že až nám prevyšuje rozum. A to nám daj tieto lásky, tomto živote, tomto duchu chodiť, kráčať a robiť dobre všetkým, Pane. Nepriateľom, priateľom, všetkým, Pane. Buď nám milostivý. Nech Tvoje svetlo svieti medzi nami, Oče. Nech Tvoje svetlo svieti, aj keď odídeme do svojich príbytkov. A nech tma je zálambená, nech je pohltená, Pane. Aj smrť nech je pod našimi nohami, Oče. My veríme a vyznávame, že máme život, že si s nami, že si nás zapečaťujú Duchom Svätým ku dňu vykúpenia, že nás zapečaťujú svojou láskou, svojou mocou a my patríme Tebe, Svätý Oče. A my veríme a my sa pripravujeme na ten príchod alebo na odchod z tejto zemi k Tebe, Oče. A tak ťa prosím, zachovaj nás od zlého. A nie naša vôľa, aby sa stala, ale Tvoja, Oče. Mene Pána Ježiša. Amen. Amen. A ďakujeme za slovo, za službu Brašek, milosť Pána Ježiša. Ja s Tebou aj s nami všetkými. Požehnaný deň vám prajem ešte. Tak ako to tam Pavol hovorí na konci toho listu, že milosť Pána Ježiša, láska Božia a prítomnosť Ducha Svätého. Nech vás prevádza. Pokoj vám prajem. Požehnaný deň.